Nech sa páči. Čisté a suché. Ďakujem. Si v poriadku? Áno, malý Ellen, áno. Dvojičky si to odskákali. Dobre, dobre. Počuj, Donna, mala si pravdu. Tento vzťah sa skončil. Skončil? No, čo iné urobiť, než povedať, že sa končí? Myslela som si, že ho posunieme do ďalšej úrovne. Ďalšej úrovne? Čo je nad zdĺhavým, necitlivým a nudným? Poviem ti, čo je nad tým. Smrť. Nevďaka, už som bol ženatý. Prepáč, ja len je čas postaviť sa pravde. Ja už k tebe necítim to, čo predtým. Nie? Vôbec. No tak, Donna, plač vôbec nič nevyrieši. Ver mi, je to lepšie ukončiť teraz, kým sme priatelia. S Bohom, priateľka. Radšej vypadni. Čo tu vlastne robíš? Nič. Ahoj, ty musíš byť Ellen. Áno. Zabudni Georgia. Už sa to nestane. Čo sa nestane? Myslela som si, že by sme mohli náš nudný vzťah okoreniť trojkou. Trojkou? Ale neuvedomila som si, že už ku mne necítiš to, čo predtým. Ale počkaj. Myslím, že si mohla zle pochopiť moje poznámky. Zlatko, som tu pre teba. Tak, pozri, fakt musíš povedať jasnejšie, čo si myslela tou ďalšou úrovňou. Vidíš, toto sa mi páči. Toto nám pomôže. Choď do pekla.